Ranč Zorro v Novom Mexiku pôsobil navonok ako miesto luxusu, súkromia a pokoja. Rozľahlý pozemok uprostred púšte, ďaleko od miest a ďaleko od zvedavých očí. Presne také miesto, kde by človek očakával oddych a absolútny pokoj. Podľa nových výpovedí a dokumentov sa však za jeho bránami mohlo odohrávať niečo úplne iné. Niečo, čo dnes mnohí označujú za jednu z najtemnejších kapitol prípadu Jeffreyho Epsteina. Meno Jeffrey Epstein sa spája s mocou, peniazmi, kontaktmi a zároveň so zneužívaním mladých dievčat a obchodovaním s ľuďmi. Väčšina pozornosti sa dlhé roky sústreďovala na jeho sídlo v New Yorku, na Floride či na jeho súkromný ostrov v Karibiku. No ranč Zorro zostal v úzadí a práve to dnes vyvoláva otázku, či nešlo o jedno z najdôležitejších miest celého prípadu. Podľa svedectiev mal tento ranč poskytovať to, čo Epstein potreboval najviac. A to izoláciu. Žiadni susedia, minimum pohybu ľudí, obrovský priestor a úplná kontrola nad tým, kto príde a kto odíde. Miesto, kde sa dalo veľa vecí skryť. Miesto, kde bolo možné udržať veľké tajomstvá. Jednou zo žien, ktoré prehovorili, je Shantai Davis. Tvrdí, že ju Epstein zneužíval medzi rokmi 2001 až 2005 a zo všetkých jeho nehnuteľností na ňu práve ranč Zorro pôsobil najdesivejšie. Opisovala ho ako obrovské tiché a od sveta odstrihnuté miesto. Spomínala, ako sedela sama vo svojej izbe a čakala, kým niekto zaklope a povie jej, že Jeffrey je pripravený na masáž. What did that really mean? Rape. Yeah, it was full on forced on sexual rape. Takéto výpovede by sami o sebe boli šokujúce, no zverejnené dokumenty priniesli ešte vážnejšie podozrenia. Jeden e-mail zaslaný federálnym agentom v roku 2019 obsahoval tvrdenie, že v kopcoch pri ranči boli na príkaz Jeffreyho Epsteina a Madame G, teda Ghislaine Maxwell, pochované dve zahraničné dievčatá. Obe mali zomrieť uškrtením počas brutálnych sexuálnych praktík. Ak by sa tieto informácie potvrdili, nešlo by už len o sexuálne zločiny, ale o vraždy. A práve tu prichádza jedna z najväčších otázok celého prípadu. Prečo sa týmto typom podľa všetkého nevenovala okamžitá pozornosť? Prečo neprišlo rozsiahle prehľadávanie celého pozemku hneď v tom čase? Mnohých šokuje aj to, že zatiaľ čo iné Epsteinové nehnuteľnosti sa stali predmetom rázy a vyšetrovania, ranč Zorro akoby zostával bokom. Práve preto dnes vznikajú nové iniciatívy, ktoré chcú zistiť, čo sa tam naozaj odohrávalo. Kongresmenka Melanie Stansbury uviedla, že mala možnosť vidieť necenzurované spisy súvisiace s Epsteinom. Podľa nej obsahujú stovky obvinení od žien, ktoré prežili mimoriadne temné skúsenosti. Tvrdí, že Nové Mexiko musí dopátrať pravdu a vyjasniť, čo sa na tomto mieste v skutočnosti odohrávalo. Výrazne vystúpila aj poslankyňa Andrea Romero, ktorá vedie špeciálnu komisiu pravdy. Jej cieľom je preveriť nielen samotné zločiny, ale aj to, prečo niektoré informácie zostali roky bez riadneho vyšetrenia. Na ranči dnes prebieha nové skúmanie. Vyšetrovatelia analyzujú tisíce árov pôdy, využívajú moderné technológie, skúmajú terén a preverujú dokumenty, listy či predmety, ktoré sa mali na pozemku nachádzať. Hľadajú odpovede, ktoré mohli zostať roky ukryté. No tým sa zoznam obvinení ale nekončí. Objavili sa výpovede o dievčatách, ktoré sa vraj prebúdzali v tmavých miestnostiach, dezorientované a s pocitom, že na nich niekto vykonal niečo bez ich vedomia. Ďalšie tvrdenia hovoria o nútených potratoch, tehotenstvách pod nátlakom a obsesii vytvoriť dokonalé dieťa či dokonalý genetický fond. Podľa dokumentov sa mal Jeffrey Epstein zaujímať aj o projekty genetického výberu potomkov a dokonca o ľudské klonovanie pod podmienkou, že zostane anonymný. To, čo znie ako scenár z dystopického filmu, sa dnes objavuje v reálnych výpovediach a spisoch. Dôležité je aj to, že obeťami podľa niektorých tvrdení nemali byť len ženy. Objavili sa aj obvinenia týkajúce sa mužov a chlapcov. Jeden muž tvrdí, že bol na ranč privezený, omámený drogami a stal sa svedkom násilia páchaného na viacerých mladých mužoch. Takéto tvrdenia vytvárajú obraz systému, v ktorom neexistovali hranice.
systému, v ktorom boli zneužívaní tí najzraniteľnejší. Bývalý generálny prokurátor Hector Balderas uviedol, že jeho úrad v roku 2019 začal vyšetrovanie na základe výpovedí maloletých dievčat. Prípad však prevzali federálne orgány. Podľa jeho slov sa následne nestalo to, čo verejnosť očakávala. A práve preto dnes nejde len o samotného Jeffreyho Epsteina. Ide aj o otázku, či zlyhali inštitúcie. Či sa mohlo konať skôr. Či bolo možné zachrániť aj ďalšie obete. Najsilnejšou časťou celého prípadu však zostávajú výpovede tých, ktorí prežili. Shantai Davis hovorí, že dlhé roky neodišla, pretože bola zmanipulovaná a zastrašená. Všetci okolo nej o Epsteinovi hovorili ako o úspešnom a štedrom mužovi, ktorý ľuďom pomáha. Ona si preto myslela, že problém je v skutočnosti v nej. Mala pritom len 17 rokov. Definitívne odišla až vtedy, keď zistila, že zneužívaná je aj jej mladšia sestra Tila Davis. Vtedy sa rozhodla prerušiť kruh strachu a manipulácie. Počas posledného rozhovoru jej mal Epstein povedať vetu, ktorú si nesie dodnes. Život je o realite, nie o snoch. Bezo mňa sa nikam nedostaneš. Táto veta vystihuje podstatu celého prípadu. Moc, manipuláciu a presvedčenie, že peniaze a vplyv stoja nad ľuďmi aj nad zákonom. Dnes sa však situácia mení. Mená sa zverejňujú. Dokumenty sa otvárajú. Vyšetrovatelia sa vracajú k starým stopám a obete hovoria nahlas. Ranč Zorro mal zostať miestom, o ktorom sa nebude nikdy hovoriť. Miestom ukrytým uprostred púšte. No tajomstvá, ktoré tam mali zostať pochované, sa postupne dostávajú na povrch. A možno je to len začiatok ďalších veľkých odhalení.